Pretože ja som pracovala pre úplne iné odvetvie a som chcela som zistiť niečo, proste niečo iné, pracovať na niečom inom a to, že pracujem ako softwarová inžinierka, mám možnosť prejsť z odvetvia do odvetvia. Avšak to nebolo až tak ľahké. Môj manžel ma dokonca prehováral 3 mesiace, aby som išla pracovať do JP Morgan, aby som proste aspoň dala svoje CVčko. A ja hovorím, tam sa nedostanem, ja neviem ani financie, neviem ani ten jazyk, čo sa budem trápiť, čo ich budem trápiť, že na čo. A nakoniec ma prehovoril po 3 mesiacoch, tak som išla na pohovor a zobrali ma, tak teraz som veľmi, veľmi spokojná. Šťastne, že tie 3 mesiace boli užitočné. Určite, určite, určite. Ja poviem takto, že treba si veriť a jednoducho treba sa prehovoriť seba a samých, že treba skúsiť aj niečo, čo nevieme, alebo čo čím sme si není istí, lebo presne tak sa naučíme ešte viacej. Môžem sa opýtať, prečo ste začali s IT v IT? Pretože v Amerike som pomáhala už tej organizácii Girls Who Code, tiež som bola angažovaná v našej firme, že som pomáhala. A tak ma to stále trápilo. Som si povedala, že ja som zo Slovenska, ja som tu študovala obchodnú akadémiu a pritom teraz študujem ITčko, ale robím ITčko a študovala som ITčko tam. Nemôžeme to spraviť ľahšie pre dievčatá, aby aj oni na Slovensku mali tú možnosť študovať technológiu a nebali sa toho. Aby proste do toho naozaj išlo, lebo to není až také ťažké. Alebo nie je to až také hrozné. Jednoducho, ťažké to môže byť, ale je to strašne veľa pomocníkov, veľa ľudí, ktorí naozaj dokážu pomôcť. Dobre, a do tretice, prečo odporúčate Python a Django ako dobrý jazyk alebo metódu na učenie? Python je veľmi ľahký na zapamätanie si, na rozoznanie proste tých rôznych programovacích výrazov a proste používanie. Napríklad poznám matematikov, ktorí sú není vývojári, ale programujú v Pythone svoje modely, lebo je to ľahší jazyk ako ostatné jazyky. Proste je v tom ľahšie to používať a dostať sa k cieľu, robiť prototypy a tak ďalej. Tak ďakujem za rozhovor. Ďakujem.